Čau, znova videa, dneska to bude z videa, chytám Pokémonov, vybral som si fakt dobré počasie. Fúka, úplne fúka. Fakt dobré počasie, výborné som si počasie vybral. A už sa teším, ako pochytám nejakého super Pokémona. A keď sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite like a odber. A tak, poďme chytať Pokémonov. Takže ľudia, ja vidíte, kde som práve teraz. Som tu náhodne prišiel. Som bol vzadu na tej lúke. No a určite na tie prvé tri, tam dneska nepôjdeme. Ukážem vám najsilnejšieho, ale takého... ukážem vám najsilnejšieho. Najsilnejší... Toho som teraz chytil. To je Trapko, 22. Co ho mám? Je to potom. To je najsilnejší. Potom 238 Pokémon 300. Vám ukážem jedného Shiny má, to je tento Vulpix. A potom vám ukážem tie... počkaj, toho nemám. A Broma iba Greyball, hej. Natáčal video. Ten je shiny, ne? Ale to je pekný. Prečo som nenatáčal video. Poprvé začala škola. A druhé som si na začínku. Tak som strašila, pretože nemám čas. Nepočula som vám video. To som už mal? Čo? Ja neviem. Ok, mám to vajíčko. Kámoško, dobre, toho nemám ešte. Takže ako pôjde. Že preto som, nenatáčala videa, fakt prepáčte. No, chcem sa dostať tam, k tomu, alebo ja neviem, pôjdem najvyššie. Pôjdem najvyššie, vrátim naspäť. Potom pôjdem ešte pozrieť dole. To bude také malé. Ja som reálne bol až tam, na druhom konci, lebo som takže bol ich chytať hore dole. A stalo to za to, bol to fakt dobrý Pokémon. Áno, a ukážem vám najnovejšiu Pokémona. Jo, a je to Psyduck. Yes. 21 level. Teraz idem naspäť k tej zastávke, aby som mohol ísť potom. Zastávka je presne tam. A tak som išiel. Ale aby sme to zakomponovali všade takto, myslím, že
nič nemám. Nechcem, lebo neviem, sa zväčšuje, tak napíšte mi do komentáru, keď hráte Pokémon Go. To je strašne stará hra a vlastne sa nebavia o to, hell? Čo ste? Sims, kámo, však to je OG, ja viem, že tá nová, jak sa volá? Sorry. Do tejto uličky a tak pôjdem až tu, no? Tak ešte tam som nechcel ísť, som vám zabudol nahrávať na zastavke. V tejto jednej uličke. No, dobre. Ja poviem vám presne kde, je tu niekde hore, hej. A preto som prišiel do toho, že povedal natočiť Pokémon Go. Ja sa poviem, tak opa, som myslel. Tak som išiel sa natočiť a potom som vracal naspäť. A potom som vám zastal natočiť. Preto som začal až tam, no, to je jedno. Jo, dajte, nemám žiadne lokácie. Kámo, keby boli rakeťaci s tým balónom, tak by som akože dal fight. Kámo, to teba už mám, ne? Neviem, sa potom uvidíme. Tak on to strašne fúka, no. Ja som si povedal, že už mi chýba to natáčanie proste. To už sa inak nedá ani povedať. Myslím, že to bude aj taká séria. No a teraz idem. Bráni, to nič není. Tak ja na to zastavkovnú. Potom asi skončí video. A ešte keď skončím, to bude like, odber. Napíšte mi niečo pekné v komentáru. To si to na počák. To už mám, ja už nebudem zbierať. Ovečku. A ovečku. Ovečku. Ani to vyzerá, že to nič není. Tak na budúce môžeme ísť ďalej. Ale vám ukážem. Opäť ľudia vidíte ako fúka, takže tak, vidíte ako fúka do vejú vlasy. Takže tak, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite like a odber a zatiaľ. Čau, čau.